Predstaviť? No, kliču sa Mitro Jan, chodil z Uliča a tu na tom projekte robil pčolinu. Pčolinu vodného majstra, hej? Koordinujete koľko ľudí? Mal 10 ľudí. 10 ľudí. A čo ste robili tu za celý ten, za 5 mesiaci, 6? No, robili sme tu sypaní hradzy. Od sypaných hradzov išli drevení stupni, prahy, stupeň s prahom z dereva na plnicie garnisáže. A jak to vnímate vy? Ja vnímal, že je to dobrá vec, slúžiť to, jak maje, voda sa nedostane do hlavu. A tých ľudí, čo tu nás zamestnávate, sú priamo z Pčolinoho alebo z susedných obcí? Sú z Pčolinoho a chválili si tú robotu. To znamená, že aj vnímajú to dobrý, pozitívne? Hej. Prvý týždeň nemali ten systém, ale ako začali robiť, sa im to ľúbilo. Aj voda sa nazberala, kde mali vzťah širší. A máte aj poznatky, jak to vníma obec, ľudia v obci, ktorí... Prvý raz by si dovali, že sa to neoplatiť, ale jak to videli, aký to majú účel, tie hradze, kamenné a tie garnisáže, tak potom boli spokojní oni. Hej, to značí, že toto, čo ste tu nás realizovali, ochrání obec pred povodňou, tak? Hej, jasne. To značí, že a perspektívni, čo by ste chteli ďalej robiť? Či pokračovať na tých projektoch? Keby sa dalo pokračovať, tak samozrejme, že sme pokračovali, lebo to dosť ako aj poslúžiť. Hej, to znamená, vidíte, vnímate, čo vám to osobne dalo? Z mojej skúsenosti, čo to roblю, tak je to dobrá vec. Ale vám osobne čo to dalo? Okrem skúsenosti, že vlastne, že aký máte pocit, že či vlastne akože, či niekde na stavby pri betóni niekde robíte, alebo v prírode a tak. Nie, lebo je to lepšie sa to robiť a znám, že to bude slúžiť aj sa mi to ľúbiť. To znamená, že vlastne ako nielen to, čo dávo obci, ale čo dávo vám, lebo toto je vlastne, hej. Ste spokojní s tým, že? Hej. A keď vlastne akože, keď náhodou prišli daždi, ste vnímali, že potrebujete ísť tu nakúknutý, že jak to funguje? Už bol taký prípad, mesiac pršalo, sme prišli tu hore aj s ľuďmi tu z Pčoliného, čo robili, tak normálne tie jazerka také sa porobili plné vody, hej. Zadržalo to vodu. Hej, to značí, do dediny už stíkala len čistá voda, hej? Do dediny už len keď čistá voda pretečie a môžeme všetko stále lepšie. A z tých opatrení, ktoré tu narobíte, ktoré si myslíte sú najúčinnejšie? Tak, tie kamenné nasypovacie hrazy, garnisáže, stupne a prach. Tak v poradí, hej? Dobrý, ďakujem.